Čaute deti, točím pre vás nové video, Markusko tu dneska není, ale v tomto byte sa dejú nejaké paranormálne javy, čo znamená, že sú tu nejaké divné, nadprirodzené veci a preto to idem teraz skontrolovať. Dúfam, že ste to videli. Alebo skôr dúfam, že ste to nevideli. Idem sa tam pozrieť ešte raz. Tak, pozrieme sa tu. Zavžnem si tu pre istotu. Nikde nikoho. Našťastie. Dobre, tak ale skúsim preskúmať ešte druhú časť bytu. Skúsime ísť do kuchyne. Drhám! Tak toto už naozaj neviem, čo sa tu deje. Idem sa radšej pozrieť ešte do ďalšej izby. No, nechcete ti, tak víš co? Tak co kdybych si teda mohl prostě čurnout, tak? A teďka za sebe rychle udělej čoudose. Tak konečně a je... Udělal tohle mini autíčko v Brugadu, protože tady se můžeš podívat, že prostě není. Tak určitě za něj like na video napiš... No viete čo, deti, toto je už naozaj veľmi strašidelné. Už sa mi tu ani nechce ďalej po tomto byte nejako hľadať, lebo je to tu fakt, že hrozné a už budem sa musieť asi niekam schovať. V každom prípade čaute, dajte odber, like a zvonček a pokiaľ to s Markuskom prežijeme nejako, tak vám nakrúti on video na budúce. Čaute.